Čau, teďka som zase ja, Anga PH. Dneska by som vám chcel niečo povedať o mojich obľúbených športoch. Takže môj najobľúbenejšie florbal, mám aj vlastnú hokejku, ukážem vám ju, počkajte. No, vidíte, takto si už skúška položím. A blízke ji vidieť. Značka je dobrá, čo? Potom tu mám ešte svoje tričko a kalhoty. Vidíte, sú kalhoty, no. No, pozrite si, Adidas vlastne. A tohle je málo píša. Vidíte, vidíte, dobre. Takže to by malo byť všetko vo florbale. Potom môj ďalší obľúbený šport je futbal, ale to nemám loptu. Mal som aj ešte basketbal. To je asi všetko. Takže zajtra píšem ísť z občianskej, držte mi palce, ukážem vám učebnicu. Vidíte, no. Bude to veľmi ťažké, ale posnažím sa na dobrú známku. A by som mohol natáčať ďalej. Takže asi tak, z tohto dielu by to malo byť všetko. Na budúce. Čaute.